Písomná časť, prezentácia projektu a praktická časť, ktorá prebiehala priamo v konkrétnej predajni. Tak práve z tohto boli vyskladané maturity v odbore obchodný pracovník, ktoré absolvovali študenti duálneho vzdelávania v oblasti obchodu v týchto dňoch. My sme sa jedných takých zúčastnili. Zaujímalo nás, aké odbory možno študovať v rámci duálneho vzdelávania v oblasti obchodu a ako maturity takéhoto druhu prebiehajú. V oblasti obchodu je dnes možné študovať pár odborov, konkrétne študijných odborov, ktoré končia maturitnou skúškou. A sú to odbory obchodná akadémia, obchodný pracovník. A zároveň sú to teda trojročné učebné odbory, ktoré končia výučným listom a sú to odbory skladový operátor a predavač. Duálne vzdelávanie je pre zamestnávateľa jedna z alternatív, ako si vie vychovať svojich budúcich kolegov a tak vlastne riešiť chýbajúcu pracovnú silu na trhu práce. A aké benefity ponúka duálne vzdelávanie samotným študentom? Asi tým najväčším benefitom pre žiaka v duálnom vzdelávaní je ponuka pracovného miesta. Inými slovami istota pracovného miesta po škole, že neskončí na rode práce. Ale pre samotných žiakov sú to určite finančné benefity. Každý žiak, ktorý študuje duálne, tak má možnosť si zarábať prvé peniaze. Možno pre ňoho zaujímavé môže byť to, že nemusí chodiť na prax, ale v podstate zarába už počas školy. Ďalším benefitom sú napríklad rôzne vzdelávacie programy, ktoré sú zamerané na odbornosť, ale aj na osobný rozvoj. Jednou zo žiačok takejto formy štúdia je aj Martina, ktorá práve v deň nášho nakrúcania prežívala svoj veľký deň maturity. Najťažšie boli jedine niektoré otázky z toho testu, čo sa mi nejako za tie 4 roky ku mne nedostali. Ale naopak tiež ľahké bolo väčšina toho testu a potom tá prezentácia z tých vlastných skúseností. Martinu sme sledovali aj v rámci praktickej časti maturitných skúšok priamo v predajni. Táto praktická časť prebiehala lepšie, ako sme si mysleli, lebo vlastne sme boli pri svojom sortimente, čo sme si vyžrebovali a potom sme následne, kde sme vlastne poradili a následne sme išli ku pokladni a tam sme blokovali zákazníkov. Žiačky mali jednotlivo rozdelené sortimentné skupiny a pri jednotlivých regáloch nám rozprávali o daných sortimentoch, o tom, ako sú dané výrobky umiestnené v regáli, o tom, čo všetko obnáša starostlivosť o ten regál, čo je potrebné spraviť preto, aby zákazník vlastne bol spokojný a aby všetko bolo či už legislatívne alebo jednoducho pripravené na predaj koncovému spotrebiteľovi, kde vrátane cenovky, umiestnenia na danom regáli, až po to, aby vedeli odborne poradiť zákazníkovi. No aby aj toto všetko vedeli, počas štúdia boli súčasným maturantkám k dispozícii aj inštruktorky duálneho vzdelávania, ktoré ich usmerňovali už od prvého ročníka štúdia. Keď prišli prvýkrát k nám, tak to boli ešte také deti ustrachané, ktoré nevedeli, čo ich čaká a vlastne tá dlhá cesta, tie 4 roky, ich určite posmelila v tom, že teraz už ich beriem ako normálneho člena filiálky, ktorý proste je zapracovaný, pomáha, je to proste člen tímu, takže tá cesta bola síce trošku náročná, ale teraz som veľmi spokojná, že máme takéto hotové študentky, ktoré už vlastne keď prídu k nám, tak už budú vedieť, čo majú robiť a nebudú prekvapené ako prvý deň, keď k nám nastúpili.